Sládkovičovo opäť čaká otvorenie neba. Na sviatok práce 1. mája sa v areáli letiska zídu nielen nadšenci lietadiel, ale najmä dobrej nálady. Po dvojročnej covidovej prestávke na návštevníkov opäť budú čakať rôzne atrakcie od vyhliadkových letov po zvieratá či kolotoče. Podľa spoluorganizátora je náročnejšie zohnať pilotov, prítomnosť na podujatí však prislúbil Ivan Bela. Ktorého si vysoko vážime, tu dokonca má postavenú bustu, Moji žiaci postavili takú bustu pri príležitosti 10. výročia a letu do kozmu. Majiteľ letiska a zároveň bývalý vojenský pilot dodáva, že obdivovať región budú môcť návštevníci aj z vtáčej perspektívy počas výhľadkových letov. V posledných rokoch sa organizácie chopilo aj občianske združenie Templárov. Tentokrát to bude možno také veselšie a hlavne pre deti, nakoľko sme pripravili aj kolotoče, napukovacie hrady, strelba z airsoftových e zbraní, tam bude techball, floorball veľmi populárny, bufety, zvieratka, holuby, bude tam naozaj všetko. Samozrejme v rámci toho letiska budú mať možnosť vidieť aj nejaké lietadlá, nejaké lety. Takže myslím si, že tá zábava bude veľmi dobrá a deti si tam určite prídu na svoje. V rámci programu bude pripravený aj zo skok parašutistov letecká prehliadka či prelet stíhačky. Organizátori po dvojročnej povinnej prestávke nabrali druhý dých a aj tento rok očakávajú tisíce návštevníkov. Musím povedať, že po dvoch rokoch, ak sme si k tomu sadli, ak sme sa báli, že čo to bude, ako bude, tak sme k tomu zabehnutí, že v podstate z tej jednoduché akcie, ktorú sme chceli urobiť, sa nám podela možno ešte lepšie ako bola doteraz Michaela Matušková televízia Krea